musím uznať. Dlho som nenatáčal videa. Hej, dosť dlho. Aha, to si chcel pozrieť toho dačo. Daj mi jesť. Koľko mám odberateľov, som si chcel pozrieť. Koľko ich mám? Dobre, mám 9 odberateľov. Dajte mi odber a budete mať šťastie celý deň. Moja profilka. Dobre, tak ideme si zahrať. No toto. Čo iné? No, toto je medzi mojimi obľúbenými hrami na tablete. Mám plejko zapnuté. Už mám novú postavu a mám Robuxy. Takže toto je sponzorom dnešného videa. Proste new game. A proste to bude od začiatku. Ak poznáte, je to Sonic Exit Dark Soul, alebo jak si to povie. Tak to proste. Uvidíte. Hlasne, čiže. Toto asi nebude určené pre deti. A nevystraši sa, tu bude jumpscare. O 3, 2, 1. Teraz. Neviem, čo som to stihol povedať. Green Hill. Yep. Yep. To je jedno. Troška to je zabugované. Musím uznať. Už je koniec. Takže sme moc rýchle. Asi k zakrytie už by som ho radil. To je dosť hlasné. Dobre, a Green Hill Zone Act 2. A rýchlosť bez silo. Čo? What the? Musím ísť takto. A už sme tu. Môžete čítať, ak sa. To je celkom známa hra. Teraz bude Rip Tails. Tails, nemal si kričať, teraz kapíš. Dobre, bolo to iba Nightmare. Bola to Nočné more. A teraz píšu Tails. Teraz rýchlo zbesilo. A ten Tails bude úplne radne pomaly. Ja idem rýchlo. Počkaj, ba. Rýchlo zbesilo. To bolo čo, prosím? To bolo čo? To je čo? Čo to je? To nedáva zmysel. To je čo je? Čo je to za hra, ty vole? Skoro som... Čo? Ak som vypne video, tak sa mi zbije tablet, no. Bohužiaľ. Nie. Aha. A ideme rýchlo bez sily. Tak nič, no. A toto som začudoval. Čo je toto? Ty vole. Čo je to? Čo je to? A už. To každý pozná. To je také divné.
viem to dať, to je easy proste. Easy. Poď sem, Eggman. Tu som, tak to bude. To čo bolo? Ja som ho dal. Hej, tu ty bol. Ja som ho dal proste. Ktorý som ho dal a ja on mňa dal. Čo bolo? To není. Je to easy trochu, hej, ale proste. Ja musím byť sústredený, aby som to vedel dať. Ja tak mám zlomenú ruku, ty vole. Tak ja vám to pošlem asi, neviem, kde vám to pošlem. Uvidíte to. Yes, konečne. Konečne som ho dal. Yes, toto bude dobre. To ja neviem, či mám X-ko vôbec šťukať, a budem šťukať na obrazovku. Už šťukám na stred. Šťukám na stred. A ideme. To bude dobre. Ten Eggman, chudák Eggman. Chudák. O, dobre. To je chudák Eggman. Chudák Eggman. A tu už to celé začalo. Tu to celé začalo. Teraz sa rozdelia. Neviem, dvaja Sonikovia taký istý proste. To bolo divné, extrémne. Odchádzam, bye bye. Ja sa dve. A tu to je. Ja mám pustím zvuk. A tu už som kde začal proste. A tu už to je Sonic Exe. A už to je. A toto začína. Už to je ty. Krásu. Sega. Toto bude proste, neviem. Sonic Exe. Info. Aha, dobre. Ok, tak už dáme. Štart. Dings. A Green Hill. Typujem. A dobre. Áno, dobre. To bude easy proste. Tam ukážem najlepšiu vec, ktorá tu môže existovať. Turbulence. A spomalujeme. Tie chvosty. A tu už to je. To bude najlepšia vec na svete. Radšej pôjdem takto pomaly. Takto. A nie takto. Ale tu už to bude. KFC a kurča. Tak idem, dobre. A idem radšej preč, hej. Idem radšej preč odtiaľ. Už to pomaly začína, no. A tu je Sonic Exe. Asi.
To ste normálny, no. A to je, ako tento sa kúka. Hajdancík. A to by Angel Ice, keď to není horiace a nie hajdancík, ty vole. To nechápem, ja tiež, no. Turbulencia. No. Toto bude najdivnejšia vec, ktorú vám asi kedy ukážem, no. A toto už bude. Aj. Čo to je? Ja idem, hej, Mám chvosty, aj keď bežím, ale keď zastanem, nemám, keď sa poviem hore, tak nemám ani dole, ani z opačnej strany. Ale keď idem lietať, alebo skočím, proste, a keď idem lietať, čo to je? To je úplne nezmysel. A keď nevládzem, ako to bude vyzerať. Asi takisto však. Mám takisto. Dobre, a tu bude diera v zemi proste. A tiež nemá chvosty. Rozúsol svojím životom, bye. A tu už bude hajdancík konečne. Tu je hajdancík. Turbulencia! No a nikto ma nemôže prebehnúť. Ale akože vážne. A tu je... Ne! Kde rýchlejšie, jak ja? Ne! A teraz som zvedavý, jak sa bude tváriť, keď tam pôjdem, ako tam bude... Haha, nemôžeš, Nemôžeš, Ja radšej idem preč, bye. Hajdancík ak 3. Tuto je to najhoršie. Tuto tovar prestrihnem, lebo toto bude nekonečné proste. OK. Už som to prešiel. Aspoň si myslím, hej. To je tornádo. A to už je všetko asi. Od Tailsa. Teraz pôjde na kus. Namiesto Tailsa. A teraz na kus. Aj prečo som to s Tailsom, hej. Iba som mal síce jeden život, ale to je jedno. Knuckles, you can run. Presne tak. Som mal podobné video o toho, že Dark Souls, ktoré som vymazal a toto je... Počkaj, toto je Dark Souls. Tak ja neviem. Dobre, na kostum sa Musíš sa vyšplhať na kostum. Poď hore. Hore na kus, poď. Šplhaj sa. Ty už nejdeš? Dobre. A už lietáme. Jak v tom tam videu, tam pred chvíľou. Lietam. A spadol som. A už to je krv. Ešte raz idem lietať. Lebo sa mi chce, preto lietam aj. Keby mi Tails skapal, keby som ja za neho skapal, tak by to nejako takto vyzeralo, no. Čo tu za chvíľu uvidíte. Za chvíľu. No toto napríklad. Tu bude troška divný zvuk. A keby som nezachránil Tailsa, alebo ako nezabil Tailsa, tak by sa toto nestalo. Ale zachránil som ho, alebo nezabil, tak sa toto stalo. A sorry, že nemám zvuk, lebo mobil je vybitý. Haha. Veľmi tipné. Tails nevládze. A toto nenávidím. Ne. Au. No, skapal som. Game over. Jasné. Koľko tam je už? A dobre. Tails bude z teba... Knuckles, bude z teba kostra! Bude z teba kostra. Skapal som. Ne, môj plejku. Takže Eggman je zabugovaný, tak to ani nejdem skúšať, ľudia. A toto bude koniec, no. Moja tapeta. Takže môžete kúkať asi k ďalšie videa u niekoho iného. Tak čaute a nezabudnite dať like. Nemusíte. Bye bye.